3 po 7, bajaja. Ako som sa dostal k tomuto povolaniu? Otec chcel, aby som vládol, ale ja radšej švíham mečom. Prvá záchranná princezna. To je dobrá otázka. Drahomíra? Nie. Možno Svetlana? Draci sú veľmi inteligentné bytosti. Dá sa s nimi rozprávať, ale nie veľmi dlho. Anna? Nie, Hanna. Či je to náročné povolanie? Možno by ste si chceli vyskúšať moju zbroj. Potom by ste si odpovedali sami. Je to náročné na fyzičku. Je to náročné časovo. Pracujem iba sám. Je to veľmi osamelá práca. Sem tam by sa niekto pridal, ale nie je to dobrý nápad. Ja, hrdina. Nie, ja nie som žiadny hrdina. Ale toto Miško je skutočný hrdina. Ten bojuje s naozajstným drakom. Život detí v nemocniciach naozaj nie je ako z rozprávky. Prispejte aj vy na klaunské večerničky pre všetkých malých hrdinov. www.červenynos.sk. Ďakujeme.